Ahojte, ja sa volám Marcel Forgáč, toto je naše štúdio, moja práca, ale potrebujem aj relax a môj top relax to je sieť Trinity Hotelov a všetky sú úžasné, naozaj so skvelými službami a výborným jedlom, skvelým servisom a jedno, či ste v Smokovci, či ste v Senci, alebo ste vo Vyhniach. Vždy je to v krásnej prírode a s top službami. Pozývame.